Keď nejde človeku o nič, tak je to, no, to je nič, no, čo už tam. OK, Novodubničania, tak si to idem vyskúšať tam, kde som vyrastal, jak mi to dopadne. Celkom slušné, dobre, beriem, no. Koľko, 12 som dal? Dva mi spadli, nebolo. A ty si to vlastne teraz už po niekoľký raz vyskúšal opäť raz. A máš pocit, že sa zlepšuješ v tom ťahaní, alebo si na tom stále rovnako? Počkaj, to je, vieš, akože sa špekuluje, že tak polož taniere, hen tak daj ten, neviem, obrus, alebo neviem čo, to sú, a fakt sú to úplne blboviny proste. To je celé o tom momentálnom švihu, ktorý do toho dáš. Proste keď dáš do toho veľký švih, tak proste, tak to urobíš. Ale ten švih musíš dať proste v tom správnom okamihu, no. Tak keď ho dáš proste skôr alebo neskôr, alebo spomalíš postupne, no tak sa ti zväzú potom. Všetko ostatné je, proste, to je naozaj len o tom momentálnom nastavení, ktoré. Nechcem ti utekať od mikrofónu, ale ktoré dáš do toho v tej chvíli. No a ja som mal naložiť, keď si v minulosti, neviem, keď sme si to skúšali, tak som si naložil 50 a zostali mi všetky. A naložil som 10 a 4 mi spadli. Hej? Takže ono je to naozaj také, no ako nastaviť si proste tú hlavu a celého seba akoby v tej konštrukcii hlavy a rúk a všetkého, že proste teraz je tá chvíľa, kedy to musím potiahnuť a musím nejak to proste celé zvládnuť v požadovanej rýchlosti. Všetko ostatné sú veci, ktoré fakt nie sú rozhodujúce. Ale teda ešte musíme pripomenúť, že vlastne súťažiaci musia na jedenkrát trhnúť tým obrusom, nemôžu sa zastaviť. No áno, tam jasné, veď to je princíp, ktorý ja hovorím, či ten súťažiaci dá takto ruky hore a urobí si vlnku, alebo ide dole, alebo si to takto chytí, alebo si to takto chytí, alebo si to takto chytí. Rob si, čo chceš, hej. Ale áno, je tam podmienka, že musí to urobiť na jeden krát. To znamená, že nemôže spraviť, že by akože potiahol, skontroloval si situáciu a potiahol znovu. To za tých okolností, aj keby to bolo proste úžasné, no tak budeme ten pokus opakovať. Ale našťastie sa tomu proste vyhýbame. Ja na to upozorňujem tých našich súťažiacich pred tými proste akoby už vrcholiacimi finále a tak ako rešpektujú. No, tak áno, tak vieš si predstaviť, že teraz akože potiahnem, idem sa poradiť s frajerkou, čo by som teraz urobil? No, zase trošku potiahnem, zase sa idem poradiť s frajerkou, hurá ľudia, tlieskajte mi, zase trošku potiahnem. No tak nie, no jasne, tak na jedenkrát. Dom snov. Dnes o 20:35 na Jojke.